Tak predstavme si borca z modrého rohu, Lokro Pančamek. Kto sledujete tajský box, možno poznáte Buakala Pančameka, možno najznamejšieho tajboxera planéty. 29 rokov, 60 zápasov, 40 výhier. Záľuby sú filmy a preškrtnuté spievanie nahradené hudbou. Podporte borca z modrého rohu. Tomáš je majstrom Euroligy a obľubuje behanie. Podporte do posledného kola. Yeah.